13 pretekárok, takže do tej 20-ky sa zmestí. Úsmev od Ivety Reitmajerovej pre svoju dceru Ivanu. A čas rozhodnutia, či uvidíme našu reprezentantku, vo finále sa blíži. 17-ročná rodáčka z Košíc, ktorá v lani upútala svojím skvelým výkonom. Vidíte, že tohto sezónne maximum má len 36,55 bodu a to je samozrejme málo. Ivana potrebuje jazdiť na úrovni vlaňajšej výkonnosti, na úrovni 52 bodov, alebo v tejto chvíli aspoň na úrovni 47. Kombinácia je tam. Trojitý tulub s dvojitým, výborne. Dvojitý axel tiež. Vidíme, čo Salchov. Aj trojitý Salchov. Všetky skoky máme doma. Slovenská reprezentantka vykročila do krátkeho programu vynikajúco a má to rozohrané na dobré umiestnenie. Teraz už nejde o postup do finále, teraz ide o čo najvyššiu priečku po krátkom programe. Po skoku do piruetu ju čakajú ešte dve piruety, kombinovaná, zaklonená a kroková pasáž. Slovenská reprezentantka opäť potvrdila svoje bojovné srdiečko. Videli sme ju pri rozjazde, ako spadla pri jednom zo skokov, ktorý si skúšala, ale v rozhodujúcej chvíli tá, ktorá bola pod drobnohľadom rozhodcov, zajazdila perfektne čisto a podobne ako v lani na majstrovstvách Európy v Helsinkách aj Talíne si zaslúži po krátkom programe figurovať v prvej desiatke a to je naozaj príjemné konštatovanie, určite povzbudzujúce pred blížiacimi sa zimnými olympijskými hrami, kde len a len Ivana Reitmajerová bude hájiť farby slovenského krasokorčľovania. Skvelý výkon. Ivana ukázala, čo vie, zajazdila a vyskákala to, čo skáče. Zajazdila čisto. V tomto prípade zrejme tá zvolená kombinácia trojitý tulub dvojitý, ktorá je predsa len o čosi ľahšia než povedzme trojitý ľud s dvojitým tulupom, bola zvolená správne, bez toho, aby tam bol ďalší stres. Ukázalo sa, že Ivana, pokiaľ zvládne ten prvý náročný prvok, dostane sa do pohody a že dokáže odjazdiť naozaj výborne. Ja myslím, že to je naozaj rozjazdka, v ktorej treba skákať a ukázať to, čo pretekárky vedia. To riziko je tu asi zbytočné, obzvlášť v 3 týždne pred olympiádou.
Áno, z tohto pohľadu je veľmi dôležité, aby Ivana štartovala vo finále, aby sa mohla prezentovať aj svojou voľnou jazdou. To by sme mali zajtra vidieť. Samozrejme, už si teraz len počkáme na potvrdenie v podobe bodového vyjadrenia. Tak sme napätí rovnako ako možno vy pri televíznych obrazovkách, ak sledujete tento priamy prenos. Ani našej športovej dvojici, ani tanečníkom, či Petrovi Reitnerovi sa postup do finále nepodaril, ale Ivane s najväčšou pravdepodobnosťou áno, aj keď 47.06 je podľa mňa menej, ako by si zaslúžila. 6. miesto, myslím si, že nie je objektívnym vyjadrením jej výkonu. Najmä preto, že tam neurobila žiadne podstatné chyby a na úrovni 50 bodov by si podľa mňa zaslúžila dostať.